leto sa blíži a mnohí z nás sa už chystajú k Slovenskému moru, teda do Chorvátska. Tento rok by tam však podaktori mohli vycestovať aj kvôli skvelému zárobku. Nie však ako rybári či sprievodcovia, ale ako upratovačky. Platy upratovačiek v Chorvátsku sú totiž viac ako nadpriemerné. Za trojhodinové upratovanie dvojizbového bytu si môžu zarobiť až 50 eur. Upratovačky už svojimi platmi predbehli učiteľov a zarábajú takmer ako ITčkári. Dopyt po upratovačkách je v Chorvátsku enormný a niektorí hotelieri sú znúdze ochotní zaplatiť podlahovým kozmetičkám, to vraj takto ich volajú, aj 40 eur na hodinu. Teda? No, ja poznám jednu pomocnú kuchárku v družine, ktorá opustila zamestnanie a zamestnala sa v Chorvátsku ako upratovačka. Vidíš? A tak veľmi sa jej darí, že si mohla dovoliť upratovačku doma z Ukrajiny. Je to bývalá operná spevačka a ešte si najala aj jedného lekára, ktorý jej okopáva zemiaky a má aj Poliaka, ktorý jej zaskosí záhradu a ten si to veľmi pochvaluje, lebo hovorí, že je to piekne pachne. Počujete, takto, hej, hneď, aby som to do úvodu tak rozhodila, túto tému, nie je to len v Chorvátsku. Aj naše upratovačky išli hore a vedia si zapýtať a musím povedať, že aj to ich sebavedomie išlo hore. V lani som hľadala teda pani na pomoc domác, v podstate na upratovanie. Lenivá. Nie, tak urazená je, lebo samozrejme som jej volala, ale povedala, že už má 4 domácnosti, že piatu už nezvládne. Tak skrátka ozvala sa kandidátka, prišla k nám na taký akože pohovor, aby videla, čo by bolo treba robiť. Tak tá mala na metre štvorcové riešené treba podlahy, hej, drevená, kamenná, koberce, toľko za meter štvorcový, to som ešte nevidela, to mala normálne rebríček, tá výsledná suma bola katastrofálna, keď sa to tak porátalo, tak som sa aj bála ďalej pýtať, ale opýtala som sa, a žehlenie? A pani povedala, žehlenie? Kto ešte žehli? Kúpte si sušičku a periny z krepu. Tak už ešte viac som sa bála opýtať teda, že ako tie koberce, či by... A ona... Koberce, tak tieto zvery, hej? Na čo sú vám tri mačky a pes? Zredukujte to a bude pokoj. Zredukovať zvieratá. A vrchol boli okná, priatelia, lebo že či by teda aj okná na dome, je ich viac. A ona povedala... Na poschodí dobre, ale dolu? Na čo? Keď chcete pozerať do záhrady, choďte von. Vážne to takto bolo, len keby ste chceli, priatelia, alebo vy, mám na ňu kontakt. Páčil sa mi jej prístup, lebo to je taký, povedal by som, videl som tam až také mužské prvky v tom prístupe, pretože... Všetci vieme, ako to prebieha v domácnostiach. Ženy, neviem, z akých dôvodov majú väčší záujem o poriadok a čistotu ako my muži. A samozrejme, my viac vynikáme v argumentácii a v logike, tak sa snažíme presvedčiť tie ženy silnými argumentami. Napríklad, nič tak nechráni nábytok pred poškodením ako vrstva prachu na ňom, rozumieš? A vysávanie, na čo vysávanie? Veď vysávanie len premiestňovanie špiny z viditeľného miesta na menej viditeľné miesto. Zbytočne toto. A hlavne, upratovať sa môže, lebo upratovanie ešte nikoho nezabilo, ale na čo zbytočne riskovať? Nechodíš ty popri sedmičke upratovať? K nám tiež chodí tu a tam upratovačka domov, Valentína, tiež. A neviem prečo, ináč... Lekárka. Neviem. Ale jak sa Miško chváli, že majú dva byty, tu a tam chodí. To si si napísal toto tam normálne. Tak chodí. Oni sa pobijú. Chodí, ale vôbec nie, to je práve, že predohra. Ale takže chodí k nám tu
upratovačka, ale ja neviem prečo, lebo moja pani predtým, než dojde, všetko uprace. Takže vôbec neviem na čo. Aj takisto to máme aj pred príchodom návštevy. Moja pani vždy hneď uprace. Čo, keď máte deti, tak je to, viete, že to je hodne náročné. Lebo to je ako keby ste boli upratovali po obrovskej oslave, na ktorú vás nikto nepozval. A keď my aj ideme na návštevu, tak akože, tak ako keby ste si umývali zuby počas jedenia kukurice. Ale keď aj ideme na návštevu, tak tá domáca vždy povie, že prepáčte, je tu taký neporiadok, nestihli sme. A moja pani povie, no a čo nám to vôbec neprekáža. Hej? Dobre, v mojej hlave to znelo vtipnejšie. Ale... Som sa rozhodil s tými dvomi bitmi. Alebo som zabudol niekde. Ja som mala raz v živote upratovačku a už nikdy by som si ju nezavolala, lebo som sa toľko narobila, kým som upratala, aby ma neohovorila. Ale Eni, to, čo si hovorila, tento typ upratovačiek, naozaj tie upratovačky majú, oni sú také tie teroristky s metlami, ja ich volám, nie všetky, ale sú to presne takéto typy. A ja s ním mám strach, lebo ja neviem, ako mám reagovať. Som minule išiel na daňový úrad, tam sú také schody hore, ale tam práve umývala schody o 11. do obedu a zrazu ma zbadala schody, chodila tu metlou zem a hovorí, no nevidíte, že je tu pozmývané? A ja teraz som tak ostal a teraz, že čo som domýšľal, čo mám preletieť, alebo že ako, tak som tak, a zistil som, ako na to reagovať, lebo po mne išiel ďalší pán v obleku, on tak vošiel veselo, kráčal a ona znovu, tak ale tu na to vysvetľujem tomuto, pred vami vy nevidíte? A ten na ňu hovorí, že vidím. A vy sa teraz modlite, aby som sa tu nešmykol, lebo keď si niečo zlomím, vás tak zažalujem, že vaše vnúčatá mi budú platiť na dôchodok. A ona, že len opatrne.